No dobre, že je taká ľahká, že aj keď do niečoho narazí, tak vlastnú váhu si nič neurobí. Aké tam máš šupiny, riadne to šveda. Jak naozajstná ryba. Čo sa, ideme sa pozrieť? Ideme? Hej, to si ťa chytím. Á, už ide. Nataša. Musí dojsť za nami. Má prekážku gauč. No, my sa vymotali z gauča. Aj ryba chce sedieť na gauči. Chceš ísť dole? No, vidíš. Čo? Hore? No, chytil. Nie za to. Tuto. Ore, na očko. Kde má očko? No, ideme za ňou? Tam. No, ťuk do očka. Simka, jak pekne zýva. Že nuda ryba. Budem na videu.